Tu je základná idea. Tá idea hovorí asi toľko, že v roku 2011 tá električka dostala ťažký zásah bleskom. Tá električka bola chorá, keď to nejako napukneme, tak môžeme povedať, že smrteľne. A ľudia sa podujali na jej záchranu a jedným z impulzov k tomu, aby sa podujali na tú záchranu, bola skutočnosť, že sa s tou električkou, s tou kometou zdvihla obrovská vlna solidarity ľudí. A tak sme, keď sa už dostala potom električka po oprave nazad na kolaje, tak sme rozmýšľali nad tým, že akým spôsobom tú solidaritu vrátiť. A zrodil sa teda ten projekt, že s takým nejakým postupom, že kometa bola chorá tak, že jej bolo treba veľmi pomôcť a tým ľuďom, ktorí sú veľmi chorí, tiež je treba veľmi pomôcť. Najbezbrannejší v tejto pomoci sú deti. Tak sme oslovili zdravé deti Slovenska, aby tým chorým deťom Slovenska sa pokúsili napísať rozprávku o Tatrách, lebo je otázne, či tie deti sa niekedy do tých Tatier vôbec dostanú. Tak aby aspoň cez tie rozprávky a cez tie kresbičky detské mali nejakú predstavu, že čo to tie Tatry vlastne sú. No a zrodila sa knižka. Jednou z tých najzákladnejších okolností je fakt, že tento rok má táto škola 65 rokov. Kniha by sa zrodila, aj keby škola v Hágoch nemala 65 rokov. Ale celá tá druhá idea je v tom, že tuto nad Hágami je kamenné srdce a my sme si teda to kamenné srdce zobrali do toho názvu s tým, že tie deti, ktoré to napísali, tí ľudia, ktorí sa okolo toho motali, nemajú kamenné srdce, ale majú to srdiečko na svojom mieste. Tá kniha je nepredajná. Čiže hneď po pokrstení, po inaugurácii tej knihy my ideme spolu s vozidlami horskej služby na onkológiu do Bratislavy, na kardiochirurgiu do Bratislavy. Tam budú aj zástupcovia detí s muskulárnou dystrofiou a dnes na tomto akte odovzdáme knihy deťom s cystickou fibrózou. Ďalej potom sa dostanú knihy do zariadení v Martine, v Banskej Bystrici a v Košiciach. Čiže tieto knihy vlastne darujeme chorým deťom. Každé decko dostane na Vianoce knihu, ktoré je choré. Autori sú Nováky, Handlová, Prievidza, Spišská Nová Ves, Giraltovce, Hladovka na Orave, Poprad, Tatranská Lomnica, Martin, neviem, či som niekoho nezabudol, Prievidza, aj Vyšné Hágy. Áno. Kreslila som kometu a najviac sa mi páči na tú kometu to, že jazdí po toľkých rokov a stále ju stretávam a inšpiruje ma to. Písala som básničku Tatranská kometa, jej napísanie trvalo asi tak hodinku, hodinku a pol. Vybrala som si túto tému hlavne preto, lebo tá kometa, ona je niečo ako historický prelom v Tatrách, že začala jazdiť a jazdí už veľmi dlho. Písala som povesť o kamennom srdci. Písal som o jednom chlapcovi Stankovi, ktorý sa zamiloval do jedného dievčaťa. To dievča ho malo veľmi rado, ale jej otec ju nechcel pustiť k tomu chlapcovi. A ten chlapec bol taký smutný, že na prvom mieste, kde sa zoznamili, jeho srdce skamenelo. Páči sa ti kniha? Veľmi, je veľmi krásna. A ja som písala príbeh o chudobných remeselníkoch, ktorým podvodník predal tzv. Zemské kľúče. To sú mapy a planiky, ktoré ukazovali, ako sa dostať k pokladom. Ale k pokladu sa nakoniec nedostali, lebo tie zemské kľúče boli falošné. Písal som príbeh o kométe, ktorú zostrojili v Budapešti, aby vozila ľudí po Tatrách a bola zasiahnutá bleskom. A písal som aj o človeku, ktorý ju zrekonštruoval. Pracovali sme tak, že sme dostali mailom od pána Argaláča hotové texty, na ktorých pracovali žiaci. My sme si ich čítali na hodine výtvarnej tvorby na základnej umeleckej škole.
A so žiakmi, prvákmi a druhákmi, tretiakmi sme potom robili ilustrácie. Robili sme ich protografickou technikou zvanou vosková rezerva. A v tejto knihe majú práce piati žiaci. V našej škole sa zúčastnilo pomerne veľa detí a bolo vybratých 9 prác. 5 bolo výtvarných a 4 literárne. A deti sa zapojili veľmi radi, pretože šlo o veľmi krásnu myšlienku, kedy naozaj pomáhali deti deťom, napísali a nakreslili knihu pre choré deti, takže nebolo problém deti motivovať. A chcela by som vyzdvihnúť celú tú myšlienku a poďakovať ľuďom, ktorí to urobili a ukázali, že naozaj ľudia nemajú kamenné srdcia a vedia urobiť takéto krásne akcie pre deti.